Ahojky, ja som Kerinket a toto je moje ďalšie video. Toto video bude len také pohodovejšie, lebo som nechcel robiť žiadne také challenge alebo načo. Proste sa mi nechce, nemám na to náladu. Dlho nebolo žiadne video kvôli tomu, čo som buď nestíhala, alebo som nemala čas. Lebo proste aj to učenie, aj tie krúžky, úplne všetko dokopy a medzi tým sa nájde veľmi málo toho voľného času. Čo aj úlohy a takéto veci. No, takže ja mám o 1 mesiac narodeniny, na čo sa veľmi teším, budem mať 11 rokov. Už som povedala, že na to točenie som mladá, ale baví ma to. No, takže mohli ste tu už počuť Akírku. V izbe odpočíva. Dýchču, lebo je hrozne teplo. Aj keď včera bolo teplejšie, ale aj dneska to ujde. No, takže to by bolo asi pre dnešné video všetko. Moji rodičia spia dole, hore. Akože ja som tu jediná, ktorá tu práve teraz je hore. Za Kýrkou. No, kamarátkou. Takže to je asi všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Keď áno, palec nahore. Nahoru. Nebudem to točiť po 50. krát, takže dajte like, ak sa vám toto video páčilo. A ahojky!